Naša pôvá kačka. Kačice radi plávajú a kvákajú. Ďalšia je sliepka. Sliepky vydávajú zvuk kikiríkanie na farmách. Vieš napodobniť zvuk sliepky? Pozrite, to je sova. Sovy sú nočné vtáky a húkajú. Múdry operenec. Vidíme kôkavca. Vrany sú čierne a veľmi bystré. Krákajú, krákajú. Dokážeš to zopakovať? A tu je labuť. Labute sú krásne a rady sa plavia po vode. Prichádza čas predstaviť papagája. Farebné papagáje majú dar reči. Uvítať papagája. Pozrieť, tam je vrabec. Vrabce sú malé a rady cvielikajú. Cvielikajú, cvielikajú. Tu je červienka. Červienky sú známe svojimi červenými brúškami a láskou k spevu. Holubica prichádza. Symbol mieru je často zobrazovaný holubicami. Odmávaj holubici. A posledný v tejto skupine je tučniak. Tučniaky sa brodia po ľade a milujú chlad. Tu je impozantný orol. Orly majú schopnosť lietať veľmi vysoko na nebi. Wow, to je páv. Obdivujte jeho farebné perie. Vieš tancovať ako páv? Tu máte kiwi. Tento novozélandský vták je malý a nelieta. Neprejavia let. Tu je húska. Husy sa rady prejavujú zvukom hong, keď spoločne plávajú. Nakoniec plameniak. Plameniaky majú ružové perie a obvykle stoja na jednej nohe. Môžeš to skúsiť? Výborne, prieskumníci miní. Dnes ste objavili mená 15 druhov vtákov. Ktorý z vtákov je váš obľúbený? Povedzte mi. Nezabudnite odoberať a pripojiť sa pre ďalšie zábavné dobrodružstvá. Stretneme sa na budúce. Čau. Prichádza naša pôvá pôrodná kačica. Kačice milujú plávanie. Kvák, kvák, kvák. Ďalšia na rade je sliepka. Sliepky hovoria kikirík, kikirík živom na farmách. Môžeš kokrhať ako sliepka? Pozri, tam je sova. Sovy nespia v noci. Aký múdry vták. Vidíme vranu. Vrany sú čierne a mimoriadne inteligentné. Krák, krák. Dokážeš to napodobniť? A tu je labuť. Labute sú krásne a rady sa plavia po vode. Je rad na papagájovi. Papagáje sú schopné hovoriť a majú pestré farby. Privítajte papagája. Hľa, tam je malý vrabec. Vrabce sú malé a rady cvielikajú. Cvielikajú, cvielikajú. Tu je drost. Drost má červené brúško a veľmi rád spieva. Tu prichádza kačica. Holubice reprezentujú symbol pokoja a harmónie. Mávni holubici na pozdrav. Posledným členom tejto skupiny je tučniak. Tučniaky kráčajú cez ľad a milujú chladné počasie. Objavuje sa majestátny orol. Tieto orly sa vznášajú veľmi vysoko na nebesiach. Ohromujúci páv. Všimnite si jeho nádherne farebné perie. Môžeš tancovať ako páv? Tu je kiwi. Kiwi sú drobné vtáky z Nového Zélandu neschopné letu. Tu je húska. Husy majú rady trúbenie pri spoločnom plávaní. Nakoniec je tu plameniak. Plameniaky majú ružovú farbu a stoja na jednej nohe. Skúsite to aj vy? Minnie, si úžasná.